Milé deti, poďme si rozprávať o mojej animácii Detko telo repku. Na 30. maja 2023 som natočil môj zbrusunový animáciu, čo sa volá Detko telo repku. No a viete, čo je Detko telo repku? Detko telo repku je jeden z nich z najstarších príbehov celou rozprávkovej bytostiami. Je to príbeh o repkovi, o detkovi, o babky a niekoľko ostatných. A vytvoril som takéto vej animáciu, to preto sme boli rozprávkovo u Dubnica nad Váhom si vycvičiť takýto program. A vytvoril som animáciu, aby som spolužiakovi prekvapil. No kým videl moju novú animáciu, je to bomba. Späť v útorku 6.6. v mojej škole sa prichystajú nejaké návštevy. A tak, pani riaditeľka videl mi moju novú animáciu. Takže pani riaditeľka chce vytvoriť kino pre všetky návštevníkov, aby pozerali Detko telo repku. A pak som tu ja s pani učiteľkou Ľubkou. A pak všetci návštevníky pozerali Detko telo repku. A potom všetci sa mu to páčilo. Už som teraz populárny. Ďakujem všetci. Ešte by si mi poďakoval, pretože ja som získal 9 lajkov na Detko telo repku. Určite budeme mať skoro 10 lajkov, alebo 20. Pretože Slováci milujú rozprávky. A vďaka vám som veľmi pyšný. No kým oslavujeme, daj mi like, odber a pekný zvonček. Uvidíme sa na ďalšom videu.